Včera podvečer v Dome Matice Slovenskej v Srbsku Ľudovíta Mišíka odznela prezentácia časopisu Slovenské pohľady. Ide o najstarší literárny časopis na Slovensku, ktorý vychádza v Martine od konca 19. storočia. Nadväzuje na Slovenské pohľady na vedy, umenia a literatúru, ktoré vydával v rokoch 1846 až 1852 Jozef Miloslav Hurban. Podujatie bolo výsledkom spolupráce Matice Srbskej a Matice Slovenskej v Srbsku s Maticou Slovenskou na Slovensku. Matica Srbská v uplynulých dňoch v Novom Sade usporiadala prezentáciu časopisu Slovenské pohľady. Tiež sa konalo i podobné podujatie v Belehrade v Združení spisovateľov Srbska. Tretí večierok odznel v Petrovci. Po úvodných slovách predsedu Matice Slovenskej v Srbsku Branislava Kulíka o časopise a jeho histórii hovoril hlavný a zodpovedný redaktor dr. Radoslav Žgrada a o význame slovenských pohľadov z hľadiska zachovania národnej kultúry sa zmienil zástupca hlavného a zodpovedného redaktora dr. Lukáš Perny. Prvé číslo vyšlo v roku 1846, neskôr bolo vydávanie prerušené slovenskou revolúciou alebo slovenským povstaním. No a opätovne bolo na krátky čas obnovené v 50. rokoch 19. storočia, až bolo zase prerušené. No a kontinuitu prevzal Vajanský, čo je vlastne Hurbanov syn, Vajanský, Škultety, Krčmery a ďalší významní autori, ktorí boli zároveň aj funkcionári Matice Slovenskej. Zároveň treba dodať, že zastupujeme aj Spolok slovenských spisovateľov a práve Slovenské pohľady vytvárali most medzi týmito dvomi organizáciami a všeobecne slovenským literárnym životom. To znamená, že písali do tohto periodika väčšina, teda významných osobností slovenskej kultúry, no zároveň toto periodikum sprostredkovalo aj svetovú kultúru, ruskú, anglickú, francúzskú a mnohé ďalšie kultúry, či kultúry všeobecne slovanského sveta pre Slovensko. Úplne prvé číslo Jozefa Miloslava Hurbana bolo veľmi ambiciózne, nakoľko v tom čase ešte taká záležitosť ako gramotnosť alebo všeobecne vzdelanosť nebola samozrejmá. A Hurban v tomto pomerne rozsiahlom prvom čísle, ktoré bol vlastne ako ročenka ešte vydané, poskytol čitateľom všeobecný prehľad o slovenskej literatúre, no a zároveň veľký, obrovský text, ktorý presahuje až do filozofickej roviny, kde predostiera určitú víziu slovenskej vedy, ktorá sa napokon zrealizovala aj vznikom Matice Slovenskej a neskôr Slovenskej akadémie vied. Čiže ak by sme hľadali základy slovenskej vedy, tak je to práve v tých prvých slovenských pohľadoch, kde Hurban sa zamýšľa nad víziou vedy, literatúry a umenia. My sa budeme snažiť v budúcnosti v slovenských pohľadoch rozšíriť vydávanie teda slovenskej vojvodinskej literatúry, no ako už aj kolega spomínal a ja zo svojom príspevku, táto spolupráca už prebieha, no a keďže sme v rámci tohto turné navštívili aj Maticu Srbsku, budeme túto komunikáciu rozširovať medzi Srbmi, Slovákmi žijúcimi v Srbsku a Slovákmi žijúcimi na Slovensku, čiže tento pilier chceme výrazne posilniť, možno aj vznikom novej rubriky a taktiež by sme radi možno v rámci Slovenského literárneho ústavu alebo Spolku slovenských spisovateľov podporiť vydávanie elektronických kníh práve vojvodinských Slovákov. Večierok spestrilo hudobné číslo v podaní klaviristu Mareka Stupavského. O spolupráci s Maticou Srbskou, zároveň Maticou Slovenskou v Srbsku, sa zmienil predseda Matice Slovenskej na Slovensku dr. Marián Gešper. Kultúrne väzby medzi bratským, srbským a slovenským národom sú stáročné, boli vždycky, dá sa povedať, na vysokej úrovni a vždy boli pozitívne, to si treba uvedomiť, že naozaj tie bratské spolužitie Srbov a Slovákov alebo ich podpora vzájomná Európe, ale možno aj v širších svetových súvislostiach bola vždycky výrazná a myslím si, že chceme nielen túto činnosť alebo túto spoluprácu na národno-kultúrnom vedeckom odbornom poli stabilizovať, ale ju rozvinúť. Teda prispôsobiť ju 21. storočiu sociálnym sieťam, technológiám. Áno, naše úlohy historické sú rovnaké, ale musia mať, dá sa povedať, nové formy, metódy aj oslovenia
verejnosti a neposlednom rade aj týchto odborných osobností. A sme sa dohodli, že dôjde to na tej najzákladnejšej úrovni, lebo nenadarmo sa hovorí, nezahynie národ, ktorý má svoju vyspelú literatúru. To znamená, dôjde výmene, dá sa povedať, takéto činnosti literárnej medzi Maticou Slovenskou a Srbskou. V rámci Slovenských pohľadov, čo je náš magazín, teda Matičný, bude vytvorená rubrika, kde budú môcť, už aj tak sa stalo, ale tento raz vo väčšom množstve a väčšom rozsahu, prispievať spisovatelia srbskí, významné osobnosti, ale aj vojvodnícky spisovatelia slovenskí a samozrejme aj naši domáci zo Slovenskej republiky, ale veríme, že v rámci tejto rubriky to zaujíma aj iné slovanské národy, najmä tie, ktoré majú svoje slovanské matice, a že trošku prehlbíme to prepájanie týchto matic a že prídeme nakoniec prirodzene s nejakou novou víziou našeho mierového spolužitia, ale aj obrody a rozvoja, lebo veľmi dôležité, aby sme v tejto dobe zvyšovali vedomostnú, vzdelanostnú, humanitnú, ale aj prirodzenú úroveň intelektuálnu našich národných elít. Lebo tak môžeme nielen dôstojne žiť v Európe, ale môžeme byť skutočne naozaj modernými štátmi a modernými národmi. Na podujatí sa prihovoril aj riaditeľ Slovenského vydavateľského centra Vladimír Valentík. Ako povedal, je tomu 10 rokov, odkedy Združenie spisovateľov Srbska a Spolok slovenských spisovateľov uzavreli zmluvu o spolupráci. Odvtedy bolo vydaných spústa kníh slovenských autorov preložených do srbčiny a opačne. Početní spisovatelia z radov vojvodinských Slovákov majú prepojenie práve s týmto časopisom a preto ho tunajší Slováci môžu právom nazývať i svojím, zhodnotil pán Valentík. Na záver predseda Matice slovenskej v Srbsku Branislav Kulík vyjadril nádej, že táto návšteva do budúca bude podnetom k hlbšej spolupráci medzi inštitúciami na Slovensku a v Srbsku.